Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yettim. Venujeme sa webovému vývoju, úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level titulkovač. Označ obsah nadpismi, aby každý vedel, čo bude nasledovať. Ciele. Zmeň obsah značky H1. Pridaj značku H2 pre určitý šport. Nadpisy definujú značky H1, H2, H3 až H6. Tak, prvý najväčší nadpis v značke H1 zmeníme na nadpis športy. Druhý menší podnadpis H2 necháme na oglobal. A máme pridať ešte ďalší H2 nadpis s menom nejakého športu a ten šport sa bude volať Yeti Ball. A táto lekcia je hotová.